Konečne vonku! NANI?! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go fast!
sa. Na značky. Pozor. Štart. A pán učiteľ? Áno. Čo ideme dneska robiť? Vzhľadom k tomu, že je telesná, tak budeme posilovať telo. A aké cviky? Výborné. A nie je to nebezpečné? Myslím, že nie. A myslíte, že by som to mohol zvládnuť? Akože, ako, myslím fyzicky, že? Vzhľadom k tomu, že máš ruky ako dva pahýle, tak budem musieť na tom popracovať. Ale ty to dáš. 5-6 rokov asi tam. A čo je pahýľ? Tvoja ruka. Ale však ste vravili, že ruky ako pahýľ, nie pahýľ ako ruky. Si retardo? A ako sa robia kliky, pán učiteľ, a ako sa hrá kriket? A neni to nebezpečné? Nezastrieľame si z pušky? A koľko času máme do olympiády? A prečo keď môžeme skákať do výšky, nemôžeme skákať do hĺbky? Koľko váži porcia halušiek, ak vieme, že po ovále prebehlo 10 slonov a v kine Lumière premietali o 10. večer Breakout? Ale tak dáme auto, ne? Let's keep this going on. Všetci idú takto, vy idete takto. Však práve, že to sú inakšie. Tu by ste hey, počúvajte. Budeš to ešte jesť? To... Víš, čo ty čo robíš? A ty si čo? Čo mi hrá? Čo si ako... Ja je mám na ešte raz. Pripravený? Tak, tak. Sme pripravení. Tak, hej, no, hej. Keď na mne som si... Ja sa utak nos. Sme pripravení. Áno. Oh. Hej, zajac, môžeš mi to? No, díky, bratu. Dobre, ťa mi dali dole. Zdina, prečo musíme cvičiť von? Mesne, poďme, nieč.
čo ideme robiť? Ideme variť polievku. Ej? Áno. Akú? Pojdeme. Je 13.28. Hodina začína až za 2 minúty. Tak prečo sme tu? Jediný si tu ty a rozprávaš sa so mnou. Bruh. Look at this dude. Wait till you see the... No. Oh, look at the top of his head.